motorom ide pretočiť ľahko. Teraz ľavý válec. Netečie. No, dobre, je tam niečo tesne pod, takže nie je to prázdne. Dobre, môžem? Hej. Tam kľúčik ti nepomôže. Neveď, ja sa chcem oprať. No, z tohto jedného válca, tam na ňa posvietím, je karbon odstránený, takáto hromadka. Sa to nezdá, ono to na prvé oko ani nevyzeralo, že by tam niečo bolo, ale je to celkom slušná gučka. Druhý ma ešte čaká. A aj takú ešte jednu fintu vám ukážem. Jednou rukou robím všetko. Dobre. Teraz. A vám to bude dobre vidieť. A vidíte ten karbon? To pekne horí. A tu? Tu už nemá čo. Krásny, čistý. A tu hneď zasvieti. Dobre. Že tiež keď to nevidím dobre, to si takto
ešte pomôžem. Takže aj druhý válec. Opäť pekná hromadka. Ale už je to tam čisté. Takže hotovka. No a teraz to musíme ochrániť pred pieskovaním. No a potom žiaruzdorná farba a tak ďalej a tak ďalej. Požiadavka samozrejme, čo sa týka aj nejakej povrchovej úpravy pri rozobratí, takže sa urobila dekarbonizácia válcov, samozrejme aj hláv, tie sú ešte nahrubo, tie sa musia ešte teraz preleštiť, aby chytili taký šmrnc, len sú nahrubo očistené, aby tam neboli žiadne bordel a nánosy, ktoré komplikujú potom to čistenie. Takže tu sa robila dekarbonizácia, samozrejme pieskovanie, lakovanie, vypálenie v peci. Takže si to otočíme. Tak to vyzerajú zo spodu. Karbon tam nie je. No a ešte matice boli v zlom stave, tak sa načiernili. Takže tie sú ako nové. No. Čiže ešte dotiahneme hlavy a môžeme skladať.